Rok 2024 je pre mňa rokom magickým a krásnym. To sú slová známeho martinského a aj slovenského speváka, hudobníka, skladateľa či producenta Juraja Hnilicu, pre ktorého je tento rok rokom splnených prianí. A nie len pre neho, ale pre jeho celú rodinku. My sme mali takú zaujímavú udalosť. Po 20 rokoch sme si povedali s mojou ženičkou už také oficiálne áno, takže mali sme aj svadbu túto v nádhernom prostredí Slovenského národného múzea. Takže to bol asi taký najčarovnejší okamih tohto roka. My všetci fanúšikovia sme to teda sledovali a povedzme možno aj niečo k tomu, ako prišlo, že teda ste si po tých 20 rokoch povedali, že teraz poďme do toho a prečo práve v ten dátum, ktorý ste si vybrali? Tak ono vlastne pred zhruba 8 rokmi, ak si dobre pamätám, Lucka mala 30, tak ja som ju vlastne požiadal o ruku v deň vlastne jej narodení, lebo som, poviem úprimne, nevedel nič lepšie vymyslieť. A vtedy sme si tak ako zo srandy povedali, že tak, ale zoberieme sa vtedy, keď budeme mať, ja neviem, spolu 20 rokov. Ako najprv sme to brali ako takú srandu, ale potom prišiel ten okamih, že fakt prišiel ten rok 2024, kedy vlastne sme spolu 20 rokov a už sme mu slovo dalo slovo a sme si povedali, že poďme to zhmotniť, že aby sa to fakt stalo, lebo predsa už nemáme 18, myslím si, že už treba mať aj nejaké istoty a hlavne sme chceli okoreniť nejako tú našu lásku, že takým pekným obradom. A už je teda nejaký čas odvtedy a povedz, zmenilo sa niečo, odkedy ste teda už oficiálne svoj? Tak musím povedať, že čerstvo po svadbe to bolo také veľmi krásne. Ja si myslím, že aj to stále hovorím, že ja som sa druhýkrát zamiloval. Toto by určite chcela počuť každá žena. No čo by ste, milé dámy, povedali na to, keby vám váš drahý svoju lásku vyjadril na mieru ušitou piesňou? Jurajová Lucka takéto šťastie mala. Ja som dostal taký nápad, že ako by som sa mohol ľudské hlavne odvďačiť za tú lásku a niečo pekné vlastne hej tak darovať, tak mi prišiel taký nápad, že by som rád hej zložil pesničku. No a keď už som vlastne vedel, že sa mi to aj podarí, že prišla tá múza, tak som ju vlastne poprosil, aby sme si vlastne na tú piesen spoločne zatancovali, že mal by to byť vlastne náš taký prvomanželský tanec. S tebou túžim ísť do tlaní zadnúť životu a nechať sa unášať, až pokým začne hrísť a spolu budeme sa brániť. Okrem svadby stihol tento výnimočný spevák, ktorého poznávacím znamením je úsmev, pokora a úprimnosť tvoriť, skladať, absolvoval množstvo koncertov, počas leta bol súčasťou viacerých festivalov, no a svoj magický rok 2024 uzavrie veľkolepo a v priebehu 12 mesiacov si splní aj druhý veľký sen. Pre svojich fanúšikov chystá krátko pred Vianocami unikátny koncert, počas ktorého ho bude doprevádzať veľkolepý symfonický orchester. Viac o koncerte či Jurajovi samotnom vám prezradíme už čoskoro v našej relácii.